Ja by len zadovolený v Odřehopole, ja som tu už rok i pôl i chtiaľ len predĺžiť kontrakt. V koncu sme sa dogadali se Zárondem i ja som zadovolený i ufám, že nastavný sezón bude najlepší z tých, co tu jestem. No, osobiste celé som napevno grať od počiatku v prvom sklade i zagrať co najviacej mečov i zdobiť co najviacej punktu. Jak popáčim do týlu, to byli mi teraz bylo 12. alebo což tam viacej na dúl, jak na gure. No teraz mám nádej, že do tej šusky play-off zagráme i budeme valčiť do avance.